Mesto Žilina vyhlásilo mimoriadnu situáciu v súvislosti s požiarom bytového domu na Bratislavskej ulici v Žiline. Statik vyhlásil dom za neobývateľný. Bez strechy nad hlavou tak ostalo 35 obyvateľov. Mesto poskytlo náhradné ubytovanie 25 ľuďom, medzi ktorými je 13 detí, a to v telocvični bývalej základnej školy na ulici Holého v Žiline. Materiálnu pomoc týmto obyvateľom poskytol Slovenský Červený kríž, Kancelária terénnej a sociálnej práce v Zlatých Moravciach a Televízia Romana. Slovenský Červený kríž, územný spolok Žilina, sme boli oslovení mestom, aby sme vypomohli so základnými niektorými vecami, ako je napríklad invalidný vozík pre zdravotne znevýhodnených niektorých občanov, ktorí tu v podstate potrebujú nejakú pomoc, rovnako tak nejakým základným zdravotníckym materiálom, prípadne chladničkou, keďže takisto nebola tu vlastne poskytnutá a potrebovali vlastne na základné potraviny, tak naozaj z spolupráci s mestom Žilina sa snažíme vyjsť ústretí a nejakým spôsobom poskytnúť tie základné veci, ktoré môžeme a respektíve máme nejakým spôsobom skladom v rámci Červeného kríža, v rámci vlastných zásob. Momentálne boli to nejaké také veci, ako sú napríklad plienky, prípadne nejaký ten základný zdravotnícky materiál, ale snažíme sa takisto vlastne pozáňať a vypomôcť, ako to je samozrejme možné. Najhoršie sme zostali my. Sme boli na vrchu a všetko nám, celý strop, všetko nám spadlo, všetko. To je najhoršie, tam sa to nedáme ani dostať, ani nič. Kúpili sme nový televízor a zostalo tam všetko. Nedali nám žiadne riešenie, nič. Povedali, že prídu v stredu a už je pondelok. Ani nikto nič nám nepovedal. Evakuovaní obyvatelia si na druhý deň po požiari za asistencie polície a pracovníkov mesta mohli prísť individuálne do svojich príbytkov pre nevyhnutné osobné veci. Následne sa bytový dom zabezpečil proti vstupu. O riešení vzniknutej situácie rozhodoval krízový štáb mesta Žilina. Návrat obyvateľov bytového domu nebude zo dňa na deň, no aktuálne robíme všetko potrebné, aby sme mohli čo najskôr začať so záchrannými a rekonštrukčnými prácami na objekte. V stredu 26. mája zasadal k situácii na Bratislavskej ulici krízový štáb mesta Žilina a Komisia sociálna, zdravotná a bytová pri mestskom zastupiteľstve, ktorá má zároveň v kompetencii prideľovanie nájomných bytov mesta na sociálne účely. Mesto rozhodlo, že obyvatelia bytového domu na Bratislavskej ulici nebudú od momentu vyhlásenia mimoriadnej udalosti v súvislosti s požiarom platiť nájom. Sociálna komisia zároveň na zasadnutí schválila okamžité pridelenie dvoch nájomných bytov. Pridelené budú dvom rodinám, ktoré majú v zmysle platného všeobecne záväzného nariadenia vysporiadané všetky náležitosti voči mestu a zároveň nevidujeme pri nich žiadny dlh. Tri dospelé osoby a štyri deti by sa mali do náhradného ubytovania nasťahovať hneď, ako prebehne administratívny proces súvisiaci s odovzdaním bytov. Pokiaľ ide o ďalšie evakuované rodiny, mesto aktívne rieši ich situáciu a hľadá adekvátnu a zároveň dlhodobú náhradu za aktuálne dočasné ubytovanie. O osude evakuovaných ľudí s požiarom postihnutého domu na Bratislavskej ulici v Žiline vás budeme informovať v ďalšom televíznom spravodajstve.